Po prihlásení máte možnosť si skontrolovať, prípadne zmeniť svoje nastavenia cez vpravo hore uvedený nápis Nastavenia, kde sa otvorí vaša osobná stránka s uvedenými údajmi o užívateľovi. V tejto sekcii je možné zmeniť kontaktné informácie, heslo užívateľa, prezrieť si históriu objednávok, prezrieť si svoje rešerše, skontrolovať platnosť prístupu, prípadne počet kreditov a nastaviť si monitoring zasielania aktuálnych produktov na vašu e-mailovú adresu.